veľmi veľa ľudí pravdepodobne príde o tú prácu, ktorú robia teraz. Akciový trh ešte bude čakať nejaký rast, ale potom príde veľký crash. 10% najlepšie zarábajúcich Američanov aktuálne pokrýva 50% amerických spotreby a to sú tí najviac ohrození. Človek, ktorý pracoval na vyššej pozícii v nejakej technologickej firme, je nahradený umelou inteligenciou a potom z platu 140-150 tisíc dolárov v roku klesie na 45 tisíc, lebo bude robiť vodiča Uber. Nezamestnanosť absolventov sa blíži k 8%. To znamená, že firmy v podstate oni nemusia nejak masovo prepúšťať tých ľudí, ktorých tam majú, ale neberú nových ľudí. Extrémni giganti, ktorí vďaka umelej inteligencii môžu mať nad nami ešte oveľa väčšiu kontrolu než kedykoľvek predtým. Ovládajú tú celú infraštruktúru, ovládajú peniaze, ovládajú finančné trhy. Nie sa tam logicky núka Bitcoin ako nejaká protiváha. Anthropic zverejnil nový model Fable 5, taká oklieštená verzia umelej inteligencie, ktorú nechceli dať ľuďom do rúk, lebo je príliš nebezpečná. A ja ráno dnes, keď som stál, tak Spojené štáty zakázali aj tú oklieštenú verziu. Povedali, nie, túto umelú inteligenciu nesmie používať nikto, kto nie je Američan. Keď sa umelej inteligencie spýtali, že ktorá mena by bola ideálna na uchovanie hodnoty, tak takmer 80% zo 36 AI modelov odpovedalo. Takže ja myslím, že väčšina z vás ma pozná z YouTube, predovšetkým pokiaľ ide o tvorbu kontentu, ktorý sa týka kryptomien a obzvlášť Bitcoinu a za posledné 2 roky aj v súvislosti s umelou inteligenciou. Na YouTube kanáli Zaujalo ma AI. Vy, čo ma poznáte možno trochu lepšie, alebo sledujete ten obsah intenzívnejšie, tak viete, že hlavne AI ma baví teraz, že fakt veľmi. A v rámci tejto prednášky som sa pokúsil nejak skombinovať AI a to, o čom budem hovoriť, nejak s Bitcoinom tak, aby to malo možno nejakú hlavu a petu a naznačilo nám, ktorým smerom by sa to mohlo uberať tak, aby sa tieto dva svety mohli prepojiť. Nie som 100% presvedčený o tom, že sa to podarí, ale vidím tam nejaké prieniky, ktoré by mohli fungovať. Takže tomu by som sa chcel ja dnes venovať. Pokiaľ ide o ten svet financií a zdravie, to budú už iba také doplnkové myšlienky nad rámec týchto dvoch kľúčových vecí, o ktorých bude táto prednáška. V tej prvej časti by som najprv načrtol to, že kde aktuálne tá AI je, ako sa mení v priebehu času, že to už nie je to ChatGPT z roku 2023 a 2024, ale že sme sa brutálne posunuli vpred. Takou nejakou vecou, ktorá mnohým ľuďom otvorila oči, hlavne v úvode roka bol blogový článok, ktorého fotku tu vidíte aj na obrazovke od Meta Schumera, ktorý upozornil na to, že aktuálne pokiaľ ide o umelú inteligenciu, tak sme niekde v tej fáze, kde sme boli pred tým, ako prišiel COVID. Pár týždňov predtým, s tým, že niektorí ľudia už tušili, že je niečo ako keby, že zlé alebo významné za rohom, ale väčšina ľudí na to nebola vôbec pripravená. A tá umelá inteligencia, a to nechcem akože zastrešovať pod nejakým negatívnym konotátom, ale je tiež nejakým tým prelomovým okamihom, alebo teraz sa aktuálne dejú tie prelomové veci, ktoré si drvivá väčšina ľudí ešte vôbec neuvedomuje, aké budú mať na nás vplyv. Bude sa to týkať určite pracovných pozícií. Ja vám načrtnem v tejto prezentácii aj v podstate nejaký pozitívny a negatívny scenár toho, ako môže umelá inteligencia ovplyvniť trh práce a svetovú ekonomiku v najbližších rokoch. No ale zároveň ničí bariéry a vytvorí aj úplne nové príležitosti pre ľudí, ktorí možno mali nejaké skvelé nápady, možno boli kreatívni, ale doteraz nemali nástroje na to, ako mohli tieto svoje nápady realizovať. Je tu éra AI agentov. Vy ste tu všetko vzdelaní ľudia, takže asi si uvedomujete, že proste fakt to už nie je iba o tom, že sa spýtate ChatGPT nejakú otázku, ona vám odpovie a tým sa ten proces končí. AI agenti, to znamená, že tu máme nástroje, pri ktorých vy zadáte nejakú úlohu a ten tool je schopný, tá umelá inteligencia, pracovať minúty, hodiny a niekedy dokonca aj dni, aby vyriešila ten váš problém. A celé sa to deje na základe v podstate vibe codingu alebo písomných inštrukcií, čo to má robiť. A to vytvára úplne nové možnosti. Z programátorov hlavne sa stávajú teraz manažery. Vy musíte rozumieť problematike toho, čomu sa venujete, ale už nemusíte poznať ten kód. Dôležité je premyslieť si ten postup, aby ste sa dostali k tomu finálnemu cieľu. A to znamená, že aj pre tých ľudí, ktorí nie sú technicky zdatní, sa teraz otvárajú práve tie príležitosti, ktorými môžete realizovať vaše sny. Zároveň to ale znamená, že mnoho pracovných pozícií bude
práve kvôli prítomnosti týchto možností ohrozených. A aj dáta z trhu práce to naznačujú, aj keď nie úplne na prvý pohľad, lebo ak sledujete tie dáta z USA, tak ten trh práce vyzerá byť aktuálne dosť silný. Aj kvôli tomu sa očakáva, že skôr sa budú úrokové sadzby tento rok zvyšovať, nie naopak. Ale pokiaľ ide o nábor najmladších ľudí, tých, ktorí vychádzajú z vysokých škôl a sú to aj ľudia, ktorí študujú IT, tak tam ten záujem o nábor týchto nových ľudí klesá. A tam nezamestnanosť tam stúpa. A to je kvôli tomu, že tie juniorné pozície sú kvôli tým AI agentom a umelej inteligencii najľahšie nahraditeľné. Tá reálna nezamestnanosť je 4,3%, ale tá nezamestnanosť absolventov sa blíži k 8%. To znamená, že firmy v podstate oni nemusia nejak masovo prepúšťať tých ľudí, ktorých tam majú, ale neberú nových ľudí. A tým sa v podstate dostávajú do problémov práve tí, ktorí na ten trh práce majú teraz vstúpiť. A zároveň aj pre mňa ako pre rodiča je dosť ťažké sa zamýšľať vlastne nad tým, že ktorým smerom by som mal nejak ako keby posielať svoje deti, že čo majú vlastne teraz robiť a študovať, keď ja neviem, že čo o 10 rokov vôbec reálne bude použiteľné na tom trhu práce. Takže to je dosť náročné v súvislosti s tým. Vznikajú samozrejme ale aj nové pracovné pozície. Prepúšťajú sa postupne tí ľudia, ktorých práca sa dá vďaka umelej inteligencii automatizovať, ale vznikajú pozície práve pre tých, ktorí rozumejú tomu, ako umelá inteligencia funguje a dokážu nasadzovať tie AI procesy. Tunak sú 4, že najžiadanejšie AI pozície v súčasnosti. Človek, ktorý dohliada na AI agentov, ten, ktorý ich testuje a validuje, ten, ktorý manažuje celý ten proces okolo toho, no a potom nejaký taký šéf, ktorý má to celé na dohľad. Toto sú reálne, že pracovné pozície, po ktorých je aktuálne dopyt. Teraz k tomu pesimistickému a optimistickému scenáru, čo by sa mohlo stať, tak ja evidujem 2 najvirálnejšie štúdie, o ktorých sa veľa hovorilo na sociálnych sieťach a boli podrobené ďalším analýzam. Tá prvá bola Citrini Research. Ak si to vy pamätáte, tuším, že to prišlo vo februári tohto roka, ak sledujete intenzívnejšie trhy, tak hneď potom tam prišiel crash na akciovom trhu, hneď ako zverejnili tú štúdiu, pretože naznačili, že umelá inteligencia je vlastne nástroj, ktorý nahrádza tých ľudí v práci, ale problém je v tom, že z toho vzniká nejaké ghost GDP. Ona totiž ako keby že generuje príjmy, lenže keď umelá inteligencia nahradí človeka, tak ten človek príde o príjem, ale ona nerobí tú spotrebu ako ten človek, ktorý prišiel o príjem. Tým pádom tá reálna spotreba v ekonomike klesá. No a tí AI agenti budú čím ďalej častejšie používaní, budú znižovať náklady na všetko a tým pádom sa tá celková spotreba zníži a hlavne dobre platené tie pozície na tých pozíciách tzv. Bielých golierov, to sú tie veci, ktoré vieme automatizovať, ale doteraz to boli veľmi dobre platené pozície, sú umelou inteligenciou aktuálne najviac ohrozené. Ten problém spočíva aj v tom, že tie predchádzajúce revolúcie skôr ohrozovali tú nižšiu triedu, ktorá mala nižší príjem. Teraz umelá inteligencia skôr ohrozuje tie biele goliere na tých úrovniach vyšších príjmových skupín. A v tomto ďalšom slajde je to pekne ukázané. 10% najlepšie zarábajúcich Američanov aktuálne pokrýva 50% americkej spotreby a to sú tí najviac ohrození. Potom top 20, tam môžeme tiež to v podstate zaradiť, to pokrýva 65% americkej spotreby, no a zvyšných 80% Američanov pokrýva len 35%. To znamená, že vlastne vy, keď zoberete príjem práve tým lepšie plateným ľuďom, ktorých tá AI dokáže nahradiť a nedokážete to kompenzovať, oni tam uviedli príklad, že proste nejaký človek, ktorý pracoval na vyššej pozícii, v nejakej technologickej firme je nahradený umelou inteligenciou a potom z platu $140-150 tisíc v roku klesne na 45 000, lebo bude robiť o vodiča Uber, tak to je veľký prúser proste pre tú ekonomiku, lebo jednoducho toto sú tí ľudia, ktorí chodili po reštauráciách, kupovali si dovolenky, kupovali si drahšie zariadenia, takže tá reálna spotreba tým pádom klesne. Oni v tom svojom scenári kvôli tomuto načrtávajú, že akciový trh ešte bude čakať nejaký rast, ale potom príde veľký crash. A oni tam konkrétne typli 38%, samozrejme to je taký nejaký typ. Za mňa, keď som videl IPO SpaceX teraz, že hodnotili tú firmu, takže je 7. najväčšia na svete. Včera SpaceX vstúpila na burzu, tak tiež mám pocit, že je to trochu už nafúknuté, keďže tá firma reálne, ten biznis nemá zďaleka tak dobre nastavený. Takže je tam určite nejaká bublina a ten scenár,
ako keby sa možno naplňal ešte skôr, ale uvidíme, kam to bude pokračovať. Oni počítajú s tým, že to pôjde ešte prudko hore, ale potom do 2 rokov to hlavne kvôli tej klesajúcej spotrebe tých najlepšie zarábajúcich Američanov začne potom prudko klesať. Máme tu ale aj optimistický scenár, ktorý sa nám asi bude páčiť viac. Tá pointa je, že umelá inteligencia znižuje náklady. Pekný príklad, to je inak analýza od Cobase Letter, ja ich veľmi rád sledujem na X-ku, ak náhodou ste niekto na X-ku, tak skvelý zdroj, veľmi pekne dokázali predikovať mnohé veci, ktoré sa diali v minulosti. Tak oni to prirovnali umelú inteligenciu ako tomu, keď prišli prvé počítače. Vtedy ste nejaký počítač od IBM kúpili za $9,000, popri tom vtedy tie príjmy boli oveľa nižšie, takže to bolo že extrémne drahé. Ale postupne sme sa dopracovali do situácie, že si vieme kúpiť laptop za $300 alebo 300 eur a je to úplne, že v pohode a stačí nám to na tú bežnú prácu. Takže vlastne extrémne sa znížili náklady príchodom novej technológie, pretože sa viac šírila do sveta. Ďalšia vec, ktorá je veľmi zaujímavá, je komoditizácia myslenia. Ja by som to prirovnal k tomu, že my príchodom umelej inteligencie sa vlastne stávame ako keby, že inteligentnejší než predtým, pretože každý z nás má nejakú úroveň umelej inteligencie, ale keď k tomu pripočítate ešte ten AI tool, ktorý je čím ďalej tým inteligentnejší, tak vy v podstate ako keby, že sa posúvate vpred a dokážete realizovať veci a myslieť nad vecami, ktoré predtým pre vás neboli možné. A to bude viesť k boomu malých podnikateľov. To znamená, že budú vznikať oveľa menšie firmy, v rámci ktorých aj jednotlivci alebo skupina len pár ľudí dokáže robiť veci, ktoré predtým dokázali robiť len veľké korporáty. A preto v podstate oni hovoria, že vďaka tomu, že spotrebujeme to myslenie 1000-krát viac a vzniknú veci, ktoré si dnes nevieme ani predstaviť, tak nakoniec vlastne ten ekonomický boom by mal pokračovať. Možno s nejakými otrasmi, ktoré tomu budú predchádzať, ale nie sú zďaleka takí pesimistickí ako v tom Citrini Research. Toto sú také nejaké dva scenáre, ktoré jeden z nich pravdepodobne sa naplní. Každopádne to, čo teraz robiť v súvislosti s AI, je študovať AI, testovať, platiť si ideálne tie najvyššie možné verzie, experimentovať aktívne a tak ďalej. A tu možno sa mi vsúva taká čerstvá novinka. Tento týždeň Anthropic zverejnil nový model Fable 5. Je to v podstate taká oklieštená verzia umelej inteligencie, ktorú nechceli dať ľuďom do rúk, lebo je príliš nebezpečná. V súvislosti s kyberbezpečnosťou, biológiou, chémiou a tak ďalej, že by sa to jednoducho dalo zneužiť. Oni takúto cenzurovanú verziu zverejnili pred 3 dňami. A ja ráno dnes, keď som stál, tak Spojené štáty zakázali aj tú oklieštenú verziu. Takže od dnešného rána sa tá umelá inteligencia už nedá používať. Ja sa potom za chvíľu dostanem v súvislosti s Bitcoinom k téme centralizácie moci. A toto je taká nejaká krásna ukážka, ktorá s tým ladí, že USA povedali, nie, túto umelú inteligenciu nesmie používať nikto, kto nie je Američan, ale kvôli tomu, že tá firma, ktorá vydáva tú umelú inteligenciu, nedokáže zabezpečiť to, aby to mali v rukách len americkí občania, tak v konečnom dôsledku to znamená to, že to museli celé vypnúť. Takže ak niekto v tom náhodou niečo robil a nedokončil to, tak to už ani nedokončí. Uvidíme, kedy to znovu sprístupnia, ale je to fakt, že pekný príklad tej centralizácie. No a ja som sa pokúsil nad tým zamysleť, v súvislosti práve s tým Bitcoinom, ako by sa mohol Bitcoin a umelá inteligencia nejak spojiť, pretože téma, o ktorej sa hovorí v súvislosti s umelou inteligenciou a plátením extrémne intenzívne sú vlastne AI agenti, ktorí budú platiť pravdepodobne stablecoinami, čo sa už pomaličky deje, ale mohol by tam nejakú príležitosť získať práve aj Bitcoin. Tunak vidíte ten slajd, ktorý sa týka tej centralizácie moci. Fakt, že skvelý príklad je práve to, že ten Anthropic musel dneska vypnúť tú najsilnejšiu umelú inteligenciu. A netýka sa to len vlastne tohto konkrétneho príkladu, ale aj toho, že tie veľké technologické spoločnosti plus vlády, čiže americká vláda, Čína predovšetkým, a potom Anthropic, OpenAI, XAI, čiže firma Elona Muska, Google, to sú že extrémni giganti, ktorí vďaka umelej inteligencii môžu mať nad nami ešte oveľa väčšiu kontrolu, než kedykoľvek predtým. Ovládajú tú celú infraštruktúru, ovládajú peniaze, ovládajú finančné trhy. No a mne sa tam logicky núka Bitcoin ako nejaká
protiváha, že aspoň keď už je všetko takto centralizované, tak by bolo fajn mať niečo, nad čím jednoducho tá moc, tá centralizovaná skrz tých pár veľkých miliardárov a tie dve najväčšie vlády, myslím tým Spojené štáty a Čínu majú. Keď sa aj umelej inteligencie spýtali, že ktorá mena by bola ideálna na uchovanie hodnoty, bol to prieskum realizovaný v marci, tak takmer 80% z 36 AI modelov odpovedalo, že by to bol Bitcoin, čo je celkom akože fajn odpoveď. No a 48% preferuje Bitcoin celkovo, čo sa týka aj nejakých transakcií a tak ďalej. No a žiaden AI model si nevybral inak fiat pre zaujímavosť. Takže AI, vyzerá to tak, že vníma Bitcoin pozitívne. No a tí AI agenti, tých AI agentov a platby, aby som to vysvetlil, ja som sa nad tým zamýšľal, takže myslím si, že sa všetko transformuje takým spôsobom, že my keď používame nejaký software, tak my si zaň platíme teraz aktuálne licencie. Ale väčšinou vy nepotrebujete všetky schopnosti toho softwareu, vám stačí len nejaká konkrétna funkcia, ktorú potrebujete použiť v danom čase. A zároveň si myslím, že keď používate napríklad Claude alebo ChatGPT alebo inú AI platformu, tak postupne to bude fungovať tak, že všetko budete robiť v nej. Lebo teraz už sú také, že hovorí sa tomu MCP, tým pádom vy viete napríklad v Claudeovi generovať už aj videá, strihať videá, viete cez Claude upravovať prezentácie, nemusíte ísť teda reálne do PowerPointu, nemusíte ísť do Excelu, všetko robíte priamo v Claudeovi. A týmto smerom to pôjde, že v budúcnosti my všetci budeme mať vlastne iba jednu AI platformu, cez ktorú budeme robiť že úplne všetko. A všetky tie ostatné softvery, ako je napríklad Adobe Premiere, nebudete reálne používať oddelenie, ale budete to používať priamo v rámci tej svojej AI platformy. No a AI agenti tam podľa mňa zohrajú a platby cez AI agentov tú kľúčovú úlohu, že vy ani neviete, za čo potom nakoniec budete platiť. Vy poviete tej svojej umelej inteligencii, mám tu video, potrebujem ho zostrihať a on povie OK a nájde si službu, ktorá dokáže najlepšie splniť to, čo vy potrebujete. A tá platba prebehne cez toho AI agenta. On využije nejaký platobný prostriedok, ktorým zaplatí za tú službu, ale zaplatí nejaké fíčko iba na to, aby spravil to, čo potrebujete. Nebude platiť licenciu na celý mesiac. Samozrejme, nakoniec to bude nejaký hybridný model. Nechcem tým tvrdiť, že všetky licencie zmiznú, ale mnohé platformy budú fungovať takto. Ja keď budem potrebovať otitulkovať video, tak môj Claude, ktorému dám povolenie jeho AI agentovi, zaplatí pár centov za to, aby som ja cez tú službu prehnal to moje video a urobil titulky. Čiže vznikne úplne v podstate nový spôsob toho, ako sa bude platiť. A teraz je otázkou, že cez čo to bude bežať. No a pre AI agentov je najväčší ako keby vec, ktorú oni úplne že odmietajú platiť cez bežné platobné karty, lebo tam fíčko, Visa, Mastercard si vezme 2-3% z platby. To je extrémne drahé, keď my tu máme v podstate stablecoiny a potom prípadne tu máme Lightning Network, kde my to vieme spraviť extrémne lácno. A AI agent, on bude vždycky sa snažiť byť pre vás čo najvýhodnejší. Firmy, ako je Uber Eats, alebo nejaké ďalšie platformy, ktoré si vezmú 2-3% z toho len, že vám dovezú jedlo, budú tiež ako keby odmietané tými AI agentmi, lebo vy poviete, ja chcem, aby mi niekto dovezol rýchlo pizzu. Ale poviete to tomu agentovi, vy si nebudete klikať do tej apky, kde si predtým objednávate jedlo. A ten agent vybere možnosť, ktorá je pre vás najvýhodnejšia, takže on nebude platiť fička navyše. Čiže to úplne zmení ten spôsob platenia a zároveň bude hľadať spôsob, ako sa vyhnúť tomu, aby platil drahé poplatky za tie transakcie. Vznikne zároveň oveľa viac aplikácií. To znamená, že každá pizzeria si vytvorí vlastnú aplikáciu. Nebude to proste všetko bežať cez Bolt alebo niečo na ten spôsob, keď každý si dokáže teraz aktuálne vytvoriť pomocou umelej inteligencie vlastnú apku a ten agent si to môže nájsť v tom mieste bez toho, aby vy ste vôbec tušili, že tam prebieha nejaká komunikácia medzi týmito dvoma stranami. No a tie stablecoiny aktuálne sú tým prvým krokom, ktorý tomuto smeruje. Vytvára sa v podstate ekosystém, ktorý pripravuje pôdu pre tých AI agentov, aby mohli takéto platby realizovať. Ja to v tejto prednáške nemám, ale práve tento týždeň tiež Coinbase vydala úplne nový protokol, ktorý umožňuje AI agentom dokonca už aj aktívne proste obchodovať kryptomeny mimochodom.
ale tie objemy oproti týmto dátam trošku už vstúpli. V podstate to znamená, že sme v prvej fáze, kedy títo AI agenti reálne vedia platiť za rôzne API prístupy a dáta s tým, že tá priemerná transakcia, čo som čítal tento týždeň, už vstúpla nad $1 za vlastne koľko ten agent je schopný platiť bez toho, aby vy ste nejak ako keby vedeli o tom, že on robí nejaké tie transakcie na pozadí. Takže ten trend vďaka tým prvým protokolom, ktoré preto vznikli predovšetkým od Coinbase, sa to volá X420, je jednoznačne taký, že využívanie stablecoinov na platby AI agentov napreduje. Tie stablecoiny sú fakt, že skvelé, lebo sú tam nízke poplatky a je to to, čo ľudia poznajú. Je to proste ten dolár alebo nejaká fiatová mena. Je to aj o mnoho... Počkám. Ono je to aj o mnoho rýchlejšie, samozrejme oproti tým bežným platbám. V čom je však riziko, je práve to riziko centralizácie, lebo stablecoin je v podstate nejaký dolár a je vydávaný emitentom nejakou komerčnou spoločnosťou, ako je Circle, stablecoin USDC alebo Tether, USDT. A tam je problém v tom, že rovnako ako vám môžu zmraziť peniaze na bankovom účte, tak veľmi jednoducho sa dá realizovať proces, pri ktorom vám zmrazia aj tie stablecoiny. Toto je v podstate okrem teda toho fiatu ako takého, že je inflačný, druhý problém platieb stablecoinami je práve v tom, že je tam proste to riziko centralizácie, že sa tam môže stať takýto okamih, pri ktorom vlastne to vaše aktívum môže byť napadnuté a vy s tým nič nespravíte. To je to riziko, ktoré podľa mňa vytvára práve príležitosť pre ten Bitcoin. Ešte by som k tomu ale doplnil k tým stablecoinom, že ten Genius Act, ktorý bol schválený v USA minulý rok, ešte viac podporuje vlastne tú adopciu stablecoinov, čiže to už nie je okrajová vec, je toto ako reálny záujem Spojených štátov podporiť platby stablecoinami. No a pre ten Bitcoin a Lightning Network sa podľa mňa vytvára príležitosť práve zohrať nejakú alternatívu voči tým stablecoinom, lebo tam to centralizované zablokovanie, keď to budete mať realizované cez Lightning Network, neexistuje. Štruktúra sa tiež preto vytvára, predovšetkým Lightning Labs predstavili L402 Toolkit pre AI agentov, čiže v podstate nejaká základná infraštruktúra pre používanie Lightning Network platieb pre AI agentov už naozaj existuje. No a ako výhody Bitcoinu ako decentralizovaného asetu tu nejdem vysvetľovať. Myslím si, že toto bolo povedané už veľakrát a máte to napočúvané. Takže je to taká alternatívna infraštruktúra práve pre tie stablecoiny, aby toto sme my mohli robiť cez Bitcoin. A Bitcoin môže fungovať v podstate aj ako nejaká settlement vrstva pre tieto platby. Nemusí to byť okamžite Bitcoin na Lightningu, ale môže to byť najprv stablecoin postavený na Bitcoine. Teraz v podstate prebieha nejaká taká druhá vrstva vytvárania ekosystému preto, aby mohli stablecoiny bežať aj na Lightning Network, s tým, že dosť intenzívne do toho investuje predovšetkým Tether, ale je tam ešte niekoľko ďalších vlastne spoločností, respektíve iniciatív, ktoré pravdepodobne vytvoria práve tú možnosť používať Lightning Network pre platby stablecoinami. To znamená, že ten dolár sa môže pohybovať po bitcoinovej vrstve, po tej decentralizovanej sieti, ale stále to môžu byť ešte tie stablecoiny viazané na dolár, čo je pre bežných ľudí ľahšie pochopiteľná cesta, ako ich rovno posielať, že používate AI agentov a platíte to rovno bitcoinom. Čiže ja to vnímam ako takú príležitosť pre taký nejaký ako keby prechodný okamih, lebo najprv si zvykneme na to, že začneme povolovať AI agentom, aby platili, potom si zvykneme na to, že to budú robiť cez stablecoiny a v rámci tej ďalšej adopcie si viem predstaviť, že sa to môže realizovať práve aj na tej sieti Lightning Network. A ten posledný dierik tej skladačky by mohol byť, že v podstate to potom privedie ľudí ešte viac smerom k Bitcoinu. Pokiaľ ide o Lightning, tak tu ešte sú nejaké informácie. Lightning Labs vo februári 26 teda zverejnili nástroje pre agentov, vedia platiť cez API, platby prebiehajú rýchlo, takže tá infraštruktúra už existuje, to som spomínal. No a ešte v rámci tejto prednášky som sa spomenúť dva zvyšné piliere. Finančné trhy ako kompas.
To súvisí predovšetkým s tým, že aj ja som sa úplne dobre neorientoval len v Bitcoine, kým som nezačal sledovať aj to, čo sa deje na širších trhoch. Ja som začínal iba v spojitosti s kryptomenami a až postupom času som si uvedomil, že nemôžem vnímať to, čo sa deje okolo Bitcoinu bez toho, aby som poznal ten širší kontext. Tak v podstate táto vrstva alebo tento pilier súvisí s tým, že je perfektné sledovať aj to, kam vlastne tečie kapitál. Tie finančné trhy vám dávajú podľa mňa skvelý obraz o tom, čo sa deje aj v geopolitike úplne z iného uhla pohľadu, ako keď sledujete tú politiku oddelenie od toho, čo sa deje vlastne na tých trhoch. Takže veľa to môže naznačovať smerom dopredu, preto to ja aj intenzívne sledujem a robím tiež o tom videá. Odhaluje nám to megatrendy, napríklad v súvislosti s AI, kedy ten AI boom bol nacenený v hodnote tých akcií oveľa skôr, ako začali prichádzať fakt, že tie kľúčové okamihy. Zároveň to pomáha chápať rizika, či už ide o infláciu, nejaké makroúdaje, trh práce a tak ďalej. No a samozrejme tie finančné trhy nejak tak ako keby prepájajú všetky tie svety od dôvodov, prečo sa zaujímať aj o Bitcoin cez umelú inteligenciu až po tradičné investovanie. Takže toto je len taký v podstate bod, že podľa mňa nie je úplne OK riešiť len Bitcoin a úplne tie veci mimo to ignorovať. Podľa mňa je super mať prehľad aj v ostatných veciach. A tiež ja si myslím, že sú tam tiež zaujímavé investičné príležitosti. A ja osobne vnímam vlastne aj investovanie aj mimo Bitcoin ako ďalší nástroj na diversifikáciu svojho príjmu. No a posledný slide len v skratke, Ja si myslím, že tento príchod umelej inteligencie, ako si to mnohí ešte stále nejak neuvedomujú, povedie k obrovským zmenám pre mnohých z nás. Tú prácu budeme robiť inak, než v minulosti a veľmi veľa ľudí pravdepodobne príde o tú prácu, ktorú robia teraz. A pevne verím, že nájdú prácu, ktorá bude potom pre nich ešte zaujímavejšia. Avšak ten šok môže byť výrazný a pre mnohých ľudí aj psychicky ťažko absorbovateľný. Preto si myslím, že sa treba nejak ako keby pripraviť aj po psychickej stránke na to, čo prichádza, aby sme neboli v šoku. A čo ja osobne odporúčam je, a myslím si, že to bude vec, po ktorej bude najväčší dopyt, je okrem toho, že tak nejak sa naučiť s tými AI nástrojmi pracovať, je snažiť sa budovať vzťahy a snažiť sa byť kreatívny. Lebo práca človek, tá bude fungovať aj naďalej. Aj keď AI dokáže nahradiť nás ako tvorcov nejakého programu, tak nedokáže nahradiť ten vzťah medzi dvoma ľuďmi, takže tieto profesie budú podľa mňa čím ďalej zaujímavejšie. A druhá vec je, AI dokáže vygenerovať XY obsahu, ale vôbec nie je kreatívna. Keď AI poviete, že nech vám vymyslí nejaký skvelý program, alebo nejakú appku, vďaka ktorej zarobíte milión, tak ona vám nevytvorí nič také, lebo ona nemá tam tú kreativitu. Ten nápad musí pochádzať od vás a ona dokáže to realizovať. Je to extrémne mocný asistent, ale nie je to niečo, čo to spraví za vás. Takže byť psychicky odolný, pripraviť sa na tie zmeny, pracovať aj na svojom zdraví, či už psychickom alebo aj fyzickom, aby ste to lepšie zvládali tie zmeny a hlavne sa skúste zamýšľať nad tým, že ako fakt, že rozvíjať tie svoje vzťahy, medziľudské vzťahy a rozmýšľajte nad prelomovými vecami, buďte kreatívni, lebo ak zapadnete vlastne iba do tej automatizácie, tak to nie je cesta, lebo tá automatizácia práve tou umelou inteligenciou prichádza. A tým som asi vyčerpal možno trošku rýchlo všetky slajdy. Takže aby som to zosumarizoval, sledovať AI, Bitcoin, mať nejakú finančnú gramotnosť a dbať na svoje zdravie, to ja osobne vnímam také 4 základné piliere, ktoré sa týkajú mňa a myslím si, že ak to bude nejaký človek, že dodržiavať, tak je pripravený na túto novú éru, túto technologickú revolúciu. Ďakujem.